Tantra Mystic horoskop je horoskop, ktorý zostavujem na základe 2 lunárnych bodov v horoskope ženy. A tento horoskop pracuje s vedomím, že žena je brána. Že žena je brána pre vesmírne božské energie lásky, ktoré do ženy vstupujú, premieňajú sa v nej, žena ich transformuje a cez ňu potom vystupujú do tohto sveta, na túto zem, v podobe darov, ktoré dokáže žena, prebudená žena a žena, ktorá žije v sebaláske a v sebahodnote, dávať. Dávať v podobe tej bezpodmienečnej lásky a milovania. Tantra Mystic znamená, že sa jedná o vyšší druh lásky, o vedomé milovanie a vedomý prístup k svojmu telu, k svojej životnej sexuálnej energii a k seba naplňaniu predovšetkým. Pretože ak sa žena otvorí týmto vesmírnym božským energiám lásky, v prvom rade cíti seba. A v prvom rade ona sama musí byť nasýtená a naplnená touto láskou, aby ju mohla dávať ďalej. Tento horoskop opisuje jej dary, proces, cestu pre tieto energie a dáva akýsi náhľad na to, čím ona je špecifická v tej láske, čím ona dokáže obdarovať takým tým hlbokým spôsobom, ktorý prepája svety, svet tu a tam. Pretože každá žena je cesta, ale každá žena je iná cesta a má iné dary. A práve tento horoskop, Tantra Mystic horoskop, dokáže odhaliť alebo načrtnúť, akými pravými duchovnými darmi lásky oplýva tá, ktorá žena. Ak vás to zaujíma, dolu pod audiom nájdete link na blog a na bližšie informácie.